Ešte si dám jahodu. Juhu. Úplne som spokojná. Ja si to takto čupím. Aby som vám to nejak skúsila zhrnúť celé. Fakt pocit, že proste ten náš proťak je iný. Je rastlinný, je krémový, je sladký. Má 24 až 26 gramov bielkovín na jednu porciu 30 gramovú. Čo je oveľa viacej ako väčšina vegánskych proteínov. Dosť to povedať s wheykom. Proste preto to je pre mňa nápoj sebavedomia. Toto vypijem a proste ideme bomby, jak svinia. Idem hore do kanclu, tam sa zavrem a budem tam ťukať ako besna. Pretože fakt, jedlo máme na to, aby sme žili. Nie sme tu preto, aby sme celý deň riešili, čo budeme jesť. Ja strašne nerada riešim priveľa cez deň jedlo. Aj keď je to akože topik môjho podnikania, ale to bere človek inak. Hej, že ja to berem proste ako produkty, ako niečo, čo tvorím, že nezamýšľam sa nad tým, že čo idem jesť. Ale naozaj to jedlo máme na to, aj ten pohyb, aby nám to ten život povzdvihlo, nie aby nás to ovládalo. Takže proste daj si to, na čo máš chuť, to, čo ťa zasytí, to, čo je zdravé. A nebudeš na jedlo myslieť a môžeš proste robiť cez ten deň to, na čo sme tu, aby sme niečo tvorili, aby sme robili to, čo nás baví, koho nebaví tvoriť, aby, ja neviem, analyzoval, aby proste robil hocičo. Takže toto je to, čo ja v tom vidím, to pekné a že tá zdravá strava je podľa mňa na to potrebná, lebo máme úplne inú koncentráciu, máme úplne iné zmýšľanie, keď máme dobrú stravu a dobré črevo, dobrý mikrobióm a všetko, tak vtedy ako keby sa to všetko pretaví do tých výsledkov. Takže pekne sa stravujte zdravo, prejdite sa po jedle a jedeme na viec. Dúfam, že vás tu nenudím týmito mojimi rečami, ale ja to takto vnímam, takže vám to strašne chcem povedať. Ešte si dám jahodu. Juhu.